Na našej urologickej klinike sme zrealizovali nový operačný výkon, ktorý sa týka všetkých mužov, ktorí majú poruchu erektilnú dysfunkciu. Je to operácia, ktorá sa vykonáva v celkovej alebo spinálnej anestéze, trvá asi hodinku a ide o to, že sa implantuje penilný implantát do erektilných telies penisu. Jedná sa o hydraulický implantát, ktorý pozostáva z 3 častí, a to pumpičky, ktorá je uložená v skrote, ďalej rezervoáru, ktorý je skrytý poza lonovú kosť a 2 valčekov, ktoré sú implantované do erektilných telies penisu. Tento zákrok je v rámci krátkodobej hospitalizácie. Pacienti za 1 až maximálne 2 dní sú prepustení do domácej starostlivosti. K bežnému životu sa vracajú do pár dní a k intimnému životu po 6 týždňoch od implantácie.